Čaute, ja som Emon TV a vítame vás u ďalšieho videjka. Tentokrát to nebude to alebo to, ako som slúbil, pretože asi za 3 týždne vyjde nové video, pretože pôjdem na prázdniny a ja som sa s kamarátmi rozhodol, že natočíme ten challenge a spolu s kamarátom Marianom, ahoj, a spolu s kamarátom Adamom, ahoj. A teraz vám ukážeme nejaké tie veci, ktoré sme si prichystali na ten challenge. Takže napríklad ako olej, je to obyčajný slnečnicový olej. Je to mlieko. Nejaká lyžica. Je trochu mokrá od mlieka, pretože my sme si to vlastne už všetko pripravili. Bujóny, 2 a všetko. A misku na grcky. Keď nám to nebude chutiť, tak to sem vypijeme. A ide vlastne o to, že napríklad začneme prvý na štart a ten, kto bude mať najmenej, proste prehrá a ten, kto bude mať vlastne kto bude mať najviac, ten prehrá a ten, kto najmenej, ten vyhrá a ten, kto prehrá, musí zjesť buľón. Takže ideme do toho. Takže sme späť a my tie pohľady teda máme. Moje kamaráti to nechcú piť, bohužiaľ ani ja, pretože som ten olej oddelil. Čiže je tu veľmi toho oleja. Ja sa to bojím piť, lebo olej, keby tam mlieko a ochutnám, áno? Ochutnám. Takže počkaj. Ideme na to. Ideme na to, bojím sa. 3, 2, 1, štart. Fuj. Fuj. No tak, tú grcku. Fuj, ešte raz to napil a to už bude. A to bude tak. Fuj, to je niečo hrozné. Hej, to čo robíš? Som podvádzal. Fuj. Takže ja troška. Pardon, pretože môj kamarát je trochu nemotorný a zvalil na mobil. No tak teraz kto má najmenej? Takže samozrejme máme všetci rovnako. Co to na to môžete pozrieť. Pozrite sa. Takže vlastne Tak to musí vypiť. teda zjesť. Uj. Takže Takže ideme. ja mám Teda, najmenej. ideme na ten buľón. Takže my sme sa rozhodli, že pretože už nemôžeme zobrať ten buľón, ten, kto najviac vypnul do toho kyblíku, tak ten musí to zjesť. Ukáž Čiže sa. Marian samozrejme všetko vypnul. Takže ideš na to. To je bujon. Zvaňuj. Mám trošku. To je slané. Nie. To hotové. To som ja. Takže ospravedlňujeme sa, ale ten môj otravný brat Tomáš nám skočil do záberu, tak sme to strihli a takže ak sa vám to videjko páčilo, viem, že možno nie, pretože boli tam nejaké tie chyby, ale to nevadí. Hlavne, že sme sa nejak pobavili, a možno aj vy, tak dajte like, nejaký ten komentár, odber, môžete aj zdieľať a majte sa fantasticky!